No, ja som veľký priaznivec hokeja, ako aj bývalý hokejista, som z Dubnice od Trenčína, hrajú tu chlapci ako Chára, Hosa a tak som ich prišiel pozrieť tak ako ostatných chlapcov z Českej republiky, Jagra, Krejčího a podobne. Ste taký fanúšik, že ste špeciálne prileteli sem len kvôli tomu? Nie len preto, ja tu mám aj rodinu, mám tu syna s nevestou. Kto dnes vyhrá? Definitívne Boston. Boston je lepší. Lebo Boston nemôže nikto poraziť. Ja si myslím, že bude to ťažké, ale verím, že Boston dneska vyhrá a že celú sériu vyhrá. Ja to bývalý hokejista, v čom sú lepší, keď sú lepší? Ja si myslím, že majú vyrovnanejší manšaft bez väčších hviezd a sú bojovníci a majú dobrého brankára. Budete prekvapení, keď to Chicago otočí? Stať sa môže všetko, lebo ani oni sú není slabí. Nie je prvá, čo si. Čo tu vôbec robíte? Prišli sme na Work and Travel a pracujeme ako lifeguardky. Ja tak... Ostávame tu až vlastne do druhej polky septembra. Vy ste Slovenky, ktoré fandí hokeju, predpokladám. Áno, Ste sem, kto dnes vyhrá ten štvrtý zápas? tak jednoznačne Boston. Lebo sú najlepší. Lebo sú najlepší, pretože im fandíme a Chicago na nich nemá. Pretože Chára je kapitán. Presne, lebo Slovák je kapitán, tak musí vyhrať Boston. Áno, videli sme. Tak žije športom, no čo? Skvelo udržiava si kondičku. Áno, lebo sa cíti ako bežný človek. Je to úplne super, ja následujem jeho vzor, tiež jazdím do práce na bicykli. Ťažko povedať, ale ja si myslím, že určite naši slovenskí. Jednoznačne na Slovensku. Na Slovensku, nie o čom. Čo sa stane, keď Chicago dnes veci vyhrá? Tak Hossa tiež nie je zlý, no. Aspoň budeme vidieť viac zápasov. Ja si myslím to isté, bude to väčšie napätie. Budete fandiť, viete niečo zaspievať, budete spievať hymnu, máte nejaký obrázok alebo niečo, alebo budete len Nie, mávať? len kričať. My len kričíme, pozbudzujeme a tlieskame za góly. Presne tak. Budeme jačať, jak šibnuté. Koho? Rodičov. Rodičov pozdravujeme. A ja ešte moju sestru, Barboru. Tak. Tak ani. Aj neviem. Všetko, nikto nám tu nechýba. Máme tu, nikoho nepotrebujeme pozdraviť. Ahoj Toníček. Toničke pozdravujeme. A ja pozdravujem sestru Barboru a rodičov. Tak ja pozdravujem môjho brata. Darius, ahoj. Dobre, super. Dobre, niečo k tomu zápasu, čo si o tom vôbec myslíte o tej sérii? No tak Boston dobre hrajú teraz a Zdeno Chára samozrejme veľký líder a vyhrali dôležitý zápas, druhý v Chicagu na 1-1. No a ťažko sa tu vyhráva cudzým klubom v Bostone. To isté. Samozrejme fandíme Chárovi a tešíme sa na zápas. Viete o tom, že Zdeno Chára chodí do práce na bicykli? Áno. On nedaleko tu býva, neviem jak ďaleko, ale viem, že v blízkosti niekedy aj pešie na bicykli chodí do práce. Ja som ho stretol, jeho značku mám, neviem, či poznáte, jeho prezývka je Big Z 33. To je moja ako značka na aute. Takže veľký fanúšik som. Áno, samozrejme. Samozrejme aj Maršán. Dneska som sa práve dozvedela, som nevedela vôbec, takže prekvapená. Môžeme ešte ukázať tú značku, tak aspoň... Zdeno je veľmi populárny v Bostone, je veľmi dobrý chlap. Ja som ho stretol párkrát. Veľmi dobrý chlapík. Áno. Priateľský. Áno, super hráč. Čo sa stane ešte, keď Chicago dnes otočí sériu? Otočí, neotočí. Môžu vyhrať na 2-2 a ako Boston oni ešte lepšie hrajú na cudzích klziskách než doma. Takže, Slovenských hokejistov v Chicagu majú... tak viem, že Marian Hossa nenastúpil. Je veľká kritika v Bostone. Prečo nenastúpil? Pochybujú jeho, aký tvrdý je hráč. No, že mohol nastúpiť a nenastúpil. Dneska bude hrať, pravdepodobne. No a Boston, ja si myslím, že už si nenechajú utiesť. Zdeno Chára už cíti, že bude mať druhý pohár, týmto končí. A Michal Hanzuš?
A viete, jak to je, no. Boston je lepšie mužstvo. Super. Veľa sa dokonca z Austrálie. Tak určite som spojený s kamarát. Aha. Aha, dobre. Takže ja som prišiel z Gold Coastu, z Austrálie, z Queenslandu a trošku zmena, som tu v kontakte s kamarátmi, s ktorými prežívam tú energiu, takže som prišiel pozbudiť, máme Slovákov zastúpenie a teraz je tu cítiť veľkú energiu z toho zápasu, takže sa tešíme na to, jak to všetko dopadne. Tak určite to bude tvrdé, myslím si, že Boston je nakopnutý a majú psychickú výhodu, ale Black House si myslím, že ešte nezložili zbrane, takže určite potešia divákov a bude sa na čo tešiť určite. Myslím si, že Boston je taký mierny favorit, ale každopádne si myslím, že tu už ide o to, kto je naozaj lepší, pretože sú veľkí profesionáli v oboch tímoch a kto bude lepší, tak nech vyhrá. No ja som prišiel z New Yorku podporiť dnes Boston, pretože obidva týmy mám rád a v pondelok Chicago nejak nič moc nehralo, tak dúfajme, že dnes sa zobude a bude dobrý hokej. No séria je vyrovnaná, ale niekedy tretiny nie sú vyrovnané. Prvú tretinu Chicago zabralo doma, tak malú prevahu a druhé 2 tretiny Boston bol lepší. Tak dúfame, že dnes bude dobrý hokej a bude to vyrovnané na obidvoch stranách. Asi si udržia kondičku a samozrejme je to aj dobrá rozcvička pre neho. Takže... No tak ja ako fitness profesionál ja to podporujem, je to určite zdravšie pre ňoho, aj lepšie, aj rýchlejšie sa dostane domov, takže a je to trošku taká rarita vidieť vlastne týchto športovcov. Teraz mi ešte povedzte o našich hokejistov slovenských, Hossa, Hanzuš a Zdeno Chára, ako hrajú, ako sa vám páči hrať, čo si to myslíte? No vynikajúco, no. Hossa v pondelok nehral, neviem, zranil sa, tak na tréningu dúfajme, že dnes ho uvidíme a je to samozrejme špička, nie? Tak Chára osobne je môj favorit, proste je ťažký obranca, zdolateľný pre každého a vidieť našich hráčov v takejto vysokej lige s tým, že sa presadzujú, je vždycky veľký úspech, takže ide o to, aby im zase vyšiel deň, keďže nemá každý svoj deň, každý deň. Takže určite naši chlapci podajú dobrý výkon. Tak je to proste sila, sú to emócie, eufórie, tí ľudia donesú tú energiu, každý sa teší, spája to tých ľudí, takže je to cítiť, že tí ľudia sem prídu za tým, aby podporili, aby videli dobrý zápas, je to veľká show, takže je to fantastická atmosféra to zažiť, takže určite neľutujem, že som priletel až z Austrálie. Ja by som chcel ešte dodať, že Zdenovi fandím hlavne preto, lebo to je prvý kapitán v histórii z Československa, ktorý vlastne získal Stanley Cup. Nikto predtým nebol kapitán, takže Zdeno už jedenkrát má, dúfame, že to dosiahne ešte raz. No. Atmosféra je super, ale hlavne keď po vyhratom zápase úplne tu ľudia šialejú, tak pred zápasom ešte je to také nič moc, ale po zápase to je úplne crazy, šialené. Biele sa mi zdá. Môžeš určite. Dobre. Choď do tej krčmy